My državu z väčšej časti ušoreli po európskych pravíloch. Započali sme borbu proti kriminálu každej fajti, reformu pravosúdstva. Dúfam, že Serbia porýchtana otvorí sprehvárky o členstve i, co sa dotýka Serbii, švitko ich zakončiť, hovoril Nikoli Đuro svarky so skitajskými novinarami. Po jeho slovoch, Serbia nepýta pomoc ni od koho, ta ani od Európskej únie, ale trima, že je čas európskej familii na rodoch.